Ahojte ľudia, dnes som na Skype, alebo na nejakej blbosti stretol pravého mimoženšťania. A práve on bol nejak strašne divno zviazaný. Není jak normálny človek, takže ideme sa na otázky pýtať. Takže, naozaj sú mimoženšťania zelení? Teraz cesta, akože keď počuješ slova mimoženšťania, tak ťa napadne zelená farba? No jasne, že sme zelení. A nie ste náhodou nejak bieli? Ne. Teda myslím. Ja vidím černo-bielo. Čo vám pripomína 2013? Moje roky. Vy máte 2013 rokov? Možno, že je viac, ale ja to nepočítam. Už sa mi to nechce oslovovať. Prvý 100 rokov bolo ešte akože fajn. Ale ďalších... Chodia mimoženšťania do školy? Nie, tí to majú hneď v hlave. Takže ako malí ste mali... Jak rýchlo vám idú roky? Čo? Jak rýchlo vám idú roky? No, tak akože... každé 2 roky nám ubehne 1 rok. Tak to máte akože super vy. A vy ste ešte mali, keď máte tých 2013 rokov, alebo ako je to u vás? Áno, určite sme Liliputi. A asi koľko máte zubov v ústach? Počkaj. 1, 2, 3, 4. A jak hryzete jedlo? Či máte nejaké jedlo, alebo čo? No, máme také na rozpúšťania a my vlastne ich zažereme. To máme ako normálne jedlo. Aha. A akože, kedy zomierate? O koľko asi tak rokov? No, kedy sa nám chce. Keď sa nám chce zomrieť o 2 roky, tak zomrieme o 2 roky. Keď sa nám chce o 1000 rokov, tak zomrieme o 1000 rokov. A keď nechceme zomrieť vôbec, tak proste žijeme forever. No, dobre. A koľko asi tak, koľko mi môžeš čať do kilometrov, alebo metrov, milimetrov? Čo? Koľko mi môžeš tam dovidí metrov, kilometrov alebo centimetrov, ja neviem. 1 milimeter. A to jak potom môžete niečo vidieť? Nič nevidím. No akože, a prečo sa furt nehýbete? Som si vás a furt sa nehýbete, ste len stále bieli. Viete o tom, že ste bieli furt a nehýbete sa vôbec? Ani chvíľku? Máte také čiernejšie oči. Vážne? To si nepozerala. Máte nejaké zrkadlo, alebo viete, ako vyzeráte? Viem, každý vyzerá takisto. Pozriem sa na druhého a už vidím sa. Aha, že máte to také jednoduché. No. A jak poznáte, že kto je kto? No. Máme meno. Áno, ale keď chcete voľakoho stretnúť a hneď na neho zakričíte. No tak to je náhoda. No, máte dobré. A ako vlastne prebieha... Povie Pepíček a otočí sa Jožko. No, takže... jaké máte meno? No, tak ako každý mimozemšťan. A to jak potom môžete poznať, že kto je kto? Jak sa volá každý mimozemšťan? Mimozemšťan, prosím poviem. Zavolám na niekoho mimozemšťan a všetci sa na mňa otočia a potom je to sranda. A jak asi poznáte, že kto je kto, keď chcete ísť vlakom na návštevu? Proste mimozemšťan číslo 1, číslo 2, číslo 3. Aha,
tak to máte také iné, že? No. Ale vy rozprávate takým dievčenským hlasom. Teraz ste dievča alebo chlapec? Tak ako kedy sa mi chce. To máte také divné, že kedy sa ti chce byť chlapcom. A čo máte asi tak medzi nohami? Ja, nič. Cez čo dávate vodu do vonkajša? Ja. Čím cikáte? Ústami. To vám vôbec nevadí? Nie. Chutí to veľmi prírodne. A akože na jakej planete vy spíte? Na Zemi. Na Zemi je mimožešte a prosím vás, koho ste zabili? Seba. Ale veď ste živí. Ale jak potom ste živí, keď ste seba zabili? U vás nejak pristáva. Tak asi koľko, jak sa živíte, čím sa živíte? Vlastne, to som sa už pýtal, ukážte s čím. Takými tabletkami. A akože a jak potom viete, že máte aj nejaké domy? Domy? Nie. A čo potom? Taniere. A ja sa... Viete o tom, že sa smejete ja sa smejem na vás a vy na sebe. Jak môžete mať... Jak môžete mať... Nesmejte sa na sebe. Jak môžete mať na miesto domov taniere? Ja! Tak my sme to pochopili teda troška inak. Ja sa na vás môžem zvať proste. Len nesmiem sa na vás. A máte aj nejaké počítače? No. Jaké? Malé. A asi z čoho sú vyrobené? A máte a jak potom fungujú? Ale to máte potom jaké? A dajú sa na tom hrať aj hry? No. A čo tam, jakú máte najlepšiu hru? Minecraft. To je divné. Vy máte Minecraft normálne na Zemi. Teda vy mimožešťani. Hráme na Minecraft. A na jakom asi tak servery? Napríklad Minecraft. Hej, počúvajte, ale to je môj server. Hej, ktorý ste si ich, ale to je môj server. Vlastne už není. Ja som mu zmenil meno. Je Slovakiec. A vlastne, ako si predstavujete budúcnosť? Lietajúce autá. Lietajúce domy. Lietajúce ľudia. Veď ste hovorili, že vy nemáte domy. Dobre, ale my ľudia. Aha. A máte nejaké zbranie? Ne. A čím bojujete? Čím? A keby vyskytol sa stav vojny? Keby sa išla vojna, tak jak by ste bojovali? Neviete, s čím by ste bojovali? Aha. A keby bola, tak čo by ste robili? A akože, že vy môžete dýchate aj vzduch vo vesmíre? Teda to nie je.
ocitol sa tu nejaký stav divnej veci. Mimožešťania majú také iné veci. A jak sme sa zasmiali, že bývajú na tanieroch. Na lítajúcich som vedel. Takže asi toto bolo všechno pre dnešný diel. Dúfam, že sa vám video páčilo a dúfam, že nejaký mimožešťan u vás doma nebude.